Viac než full frame. To je claim, s ktorým spoločnosť Fujifilm uviedla na trh fotoaparáty radu GFX. Prečo viac než full frame? Povieme si v dnešnej epizóde nášho magazínu. Dobrý deň a vitajte. Všetky fotoaparáty od spoločnosti Fujifilm radu GFX majú spoločný rozmer snímača, a to je 44x33 mm. Už z týchto rozmerov je jasné, že sa jedná skutočne o viac než full frame, avšak nie stále plný stredoformátový rozmer. Preto spoločnosť Fujifilm volila tento claim. Bežne sa však tieto fotoaparáty označujú ako digitálne stredoformáty, takže či použijeme ako digitálny stredoformát alebo viac než full frame, v zásade hovoríme o tom istom, hovoríme o Fujifilm GFX. Samozrejme, konkurencia na tomto trhu už existuje, avšak pokiaľ sa pozriete na ceny iných značiek ako Hasselblad, Phase One a pozriete sa na ceny spoločnosti Fujifilm, zistíme, že spoločnosť Fujifilm naozaj priniesla na trh niečo, čo je cenovo veľmi dostupné s úžasnou kvalitou. Ja som mal možnosť vyskúšať konkrétne fotoaparát GFX 50S2, čo je najnovší z rady formátov GFX. Spolu s dvomi úžasnými objektívmi, prvým je základný zoom s rozsahom ohnisk 32 až 64 mm a maximálnou clonou f4 a fantastický portrétny objektív s ohniskom 110 mm a clonou f2. Pokiaľ sa bavíme o nejakom prepočte na plný formát, alebo teda full frameový formát v tomto prípade, musíme u týchto ohnísk a rovnako aj samozrejme slonových čísel použiť faktor 0,79, čiže u toho zoomu základného sa dostávame niekde na rozsah ohnísk 27 až 50 niečo milimetrov. U toho 110 mm objektívu sa dostávame na klasickú portrétnu zhruba 85, takže sú to naozaj veľmi zaujímavé ohniskové vzdialenosti. A som veľmi rád a chcem týmto aj spoločnosti Fujifilm Slovensko poďakovať za zapožičanie tejto techniky na otestovanie. Ako som už spomínal, fotoaparát GFX 50S2 je najnovším z rady GFX, kde ako prvý z rady GFX prišiel na trh fotoaparát 50S, ktorý prišiel na trh v roku 2016, nasledovaný v roku 2018 fotoaparátom 50R, ktorý nemal klasické zrkadlovkové, kvázi zrkadlovkové telo, avšak jednalo sa o fotoaparát typu rangefinder. Mal však rovnaký snímač, ktorý sa od 50S-ka cez 50R-ko dostal až do 50S-2, ktorá prišla na trh v septembri v roku 2021. Všetky fotoaparáty Fujifilm GFX triedy 50, to znamená 50S-ko, 50R-ko a 50S-2, majú k dispozícii rovnaký snímač s rozlíšením 51 megapixelov a spoliehajú sa na ostrenie pomocou detekcie kontrastu. Jedná sa teda o starší systém fotenia, ktorý však v dobrom svetle nezaváha ani dnes. V roku 2023 je tento fotoaparát stále naozaj veľmi použiteľný a veľmi príjemný na fotenie. Dosť bolo ale technických detailov, mňa viac zaujímalo, ako sa dnes ešte s týmto fotoaparátom stále fotí. A musím povedať, že za mňa to bola veľmi pozitívna skúsenosť. Či som mal na tom tele nasadený spomínaný zoomový objektív 32 na 64 alebo 110, vždy som vedel, že fotka, ktorú spravím, bude technicky dokonalá. Pokiaľ aj došlo k nejakému miernemu podexponovaniu alebo preexponovaniu, dynamický rozsah toho snímača, ktorý sa blíži k stredoformátu, skutočne prináša možnosti pri editácii fotku upraviť podľa ľubovôle. Takže aj mierne podexponované časti dokážete bez zanesenia zbytočného šumu veľmi jednoducho vyťahnuť. Mierne preexponované časti dokážete stiahnuť na priateľnú hodnotu. Čo sa týka použitých objektívov, mal som k dispozícii už spomínanú 32-64 s maximálnou clonou f4, kde minimálna clona je na úrovni f32.
Tam som sa však ja ani nedostal. Bežne som tento objektív používal od Sony F4 po nejakých F11, F16. V každom prípade už od plne otvoreného objektívu je obraz výnimočne ostrý a čistý. Od rohu do rohu takmer žiadna vinetácia. Veľmi mierne badateľná chromatická aberácia, len skutočne v extrémnych podmienkach. Príklady z tohto objektívu, rovnako z druhej použitej 110 f2, si môžete samozrejme pozrieť nižšie v galérii. 110 f2 je fantastický portrétny objektív, ako som už spomínal, ekvivalent ohniska na full frame zhruba 85 až 87 mm. Takže ideálny pre portréty, avšak nie len pre portréty, môžete s ním v pohode fotiť čokoľvek. Ja už som v niektorých minulých recenziách spomínal, že 85 ohnisko je pre mňa asi najpoužívanejšie. Pokiaľ sa teda pozeráme samozrejme na ekvivalent na full frame. Preto ma trošku mrzí, že som nemal viacej možností nafotiť s týmto úžasným sklom viacej portrétov. Niečo málo samozrejme prikladám nižšie. Pre mňa známkou kvality bolo aj to, že keď som poslal prvé fotky ako výstup z tohto fotoaparátu manželke, tá sa ma hneď pýtala, že či mám nejaký nový fotoaparát, pretože tá zmena v kvalite a ten rozdiel v tej kvalite, to, čo vám ponúkne tento stredoformátový snímač, je skutočne najlepšie opísateľné tým, že dostávate akýsi 3D efekt, čím sú stredoformáty preslávané. Nevyskúšal som rovnako ani funkciu Pixel Shift, s ktorou môžete využiť posun snímača, kde pokiaľ máte fotoaparát umiestnený na statíve, môžete spraviť sekvenciu 16 snímok a fotoaparát z nej zloží, alebo teda v softveri následne dokážete poskladať snímku, ktorá má rozlíšenie na úrovni 206 megapixelov a hodí sa tak napríklad na snímanie umeleckých diel ako obrazov, sôch a podobne, kde potrebujete naozaj dosiahnuť maximálny detail. Určite ktorýkoľvek z objektívov rady GF od spoločnosti Fujifilm sa rozhodnete využiť, dostanete neopakovateľnú obrazovú kvalitu a nebudete ľutovať. Ja som mal z fotenia týmto systémom naozaj pocit, že som sa pri fotení spomalil a ukľudnil a viacej som si vyberal, čo odfotím a musím povedať, že mal som z fotiek, ktoré som týmto systémom spravil, pocit, že na ktorúkoľvek z nich sa pozriem, nespravil by som ju asi takto nejakým iným fotoaparátom, či už v minulosti s Canonom, alebo dnes, keď fotím na systém Fujifilm, avšak na tie crop tela, čiže konkrétne ja na X-T4, asi by som sa na ten svet nepozeral rovnako. Mal som z tohto fotoaparátu pocit, že viacej tvorím, viacej rozmýšľam nad tým, ako skladám kompozíciu a donútil ma tvoriť iné fotky. Všimli si to aj v mojej rodine, všetci boli z fotiek veľmi prekvapení, veľmi spokojní a verím, že ktokoľvek siahne po systéme GFX od spoločnosti Fujifilm bude rovnako spokojný. Za mňa je ukazovateľom napríklad aj to, že niektorí fotografi aj na Slovensku nafotili na tento systém úžasné diela, úžasné fotografie a sú aj publikované v knihách, napríklad banskobystrický fotograf Eduard Genserek publikoval knihu zo svojej cesty z Afriky, ktorú nafotil kompletne ešte na 50S-ko. Takže je to určite fotoaparát vhodný nielen na fotenie portrétov, ale aj na fotenie prírody, fotenie krajiniek, architektúry, takmer čokoľvek, kde nepotrebujete príliš veľkú rýchlosť a prílišný výkon, ale umožňuje vám pozrieť sa na veci inak. Preto ja si myslím, že viac než full frame nie je ani vystihujúcim claimom pre tento systém GFX.
za mňa by sa hodilo čosi ako donúti vás premýšľať o tom, čo robíte. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa niekedy na budúce. Dovidenia.